Nový človek? Jay Carter, bývalý mariňák. Mal chrániť dôležitú svedkyňu. Má správy o zradcoch v Genesis Defense Corporation. No keď sa ocitnú na muške... Pozata! Von! ...nebezpečných žoldnierov... Zvlášť svoju situáciu. Si obrezaný a proti presile. Je čas na protiútok. Ja ich k tebe nepustím. Sledujte akčný film... Buď si pred hlavňou... ...alebo za ňou. Vyber si. Vojak 4. Pohyblivý cieľ. V stredu o 20:30 na Daito.